Vyzerá to ako začiatok apokalypsy. Keď sa spoja boty a AI agenty. V roku 2024 sa internet zmenil. Viac ako polovicu internetovej prevádzky už nevytvárajú ľudia, ale automatizované systémy. A čo je desivejšie, 37% tejto prevádzky v roku 2024 generovali škodlivé boty. Ide o prudký medziročný nárast, spôsobený aj nástupom generatívnej umelej inteligencie. ChatGPT, Gemini, open source modely. Tieto nástroje umožňujú rýchlu tvorbu botov, ktoré sú čoraz sofistikovanejšie a ťažšie odhaliteľné. Zneužívajú sa pri útokoch na API rozhranie, pri krádežiach údajov či pri automatizovaných platobných podvodoch. Takzvané dobré boty tvorili minulý rok 14% internetovej prevádzky. A ľudská aktivita na internete už klesla tesne pod polovicu. To, čo mení náš celý bezpečnostný svet, je spolupráca botov a agentov. A nemýlte si agentov a AI agenty. Agenti sú živí a agenti sa iba tak tvária, ako by boli živé, ale majú nadľudský výkon. AI agent je autonómny systém, ktorý sa sám rozhoduje, plánuje, učí sa a vie samostatne konať. Zadáte cieľ a agent si už sám rozdelí úlohy, zvolí nástroje a spolupracuje s inými agentmi. Dnes už nie je potrebné, aby človek riadil kybernetický útok. Stačí definovať cieľ. Bezpečnostné analýzy predpokladajú, že už do roku 2026 bude väčšina sofistikovaných kybernetických útokov riadená AI agentmi. Pretože agenty sú rýchle, nepretržité a adaptívne. Zatiaľ čo človek plánuje útoky dni alebo týždne, AI agent to zvládne za minúty. Ďalšou výhodou AI agentov je, že útočia nepretržite, rýchlejšie a vo väčšom rozsahu než kedykoľvek predtým. Ich sila spočíva v schopnosti prispôsobovať sa, učiť sa z reakcií obrancov a obchádzať tradičné bezpečnostné mechanizmy. S podporou pokročilej automatizácie sú tieto útoky nielen sofistikovanejšie, ale aj omnoho ťažšie detekovateľné. Navyše, dostupnosť technológií umelej inteligencie umožňuje aj tým menej skúseným pracovať veľmi efektívne. Sofistikované kampane s botmi tak dnes spúšťajú aj málo kvalifikovaní útočníci. Riziko sa stáva reálnejším než kedykoľvek predtým. Najzaujímavejšie však nie je to, že agenty existujú v kybernetickej bezpečnosti. Ale to, že AI agenty využívajú boty na rýchle úlohy. Bot je ako nástroj na vykonanie úlohy, zatiaľ čo agent vie premýšľať, plánovať a konať. Agent funguje ako operačný dôstojník. Vie aktivovať rôzne boty, na zber dát, útok, skrývanie stôp či testovanie zraniteľností. A keď niečo nefunguje, preplánuje misiu. Sám a na základe učenia sa. Dnes už vieme, že 44% pokročilých bod útokov cieli na API rozhrania. Až 21% útokov prebieha cez rezidenčné proxy, vďaka čomu sa tvária ako bežní používatelia. Ide o precízne riadené kampane, ktoré sa učia z každého zásahu obrany a automaticky sa prispôsobujú. K tomu sa pridávajú platformy ako Microsoft Autogen, ktoré umožňujú spúšťanie multiagentných systémov. Tieto systémy identifikujú ciele, analyzujú ich zraniteľnosti a realizujú exfiltráciu dát úplne autonómne. Podľa výskumov AI agenty dnes dokážu využiť 13 až 25% zraniteľností bez ľudského zásahu. To je reálny dôkaz, ako sa zmenil charakter kybernetických hrozieb. Štatistiky nám už dokonca ukazujú aj najčastejšie ciele. Najčastejším cieľom botov je cestovný ruch, najmä rezervačné systémy. Nasleduje maloobchod, kde až 59% návštevnosti na e-shopoch pochádza od škodlivých botov. Škodlivé boty sa sústreďujú na financie a zdravotníctvo. Je to kvôli závislosti od API rozhrania a preto finančné domy a banky a zdravotnícke zariadenia patria medzi najzraniteľnejšie. Obrana nemôže spať a trénuje si vlastné AI agenty. Kyberbezpečnostné tímy už nasadzujú AI agentov na druhej strane barikády. Sú tu riešenia typu honeypot, systémy na behaviorálnu analýzu v reálnom čase, autonómne monitorovanie sietí. Objavujú sa obranné roje agentov, ktoré pôsobia samostatne a dopĺňajú ľudské tímy. No napriek týmto pokrokom zostáva významná časť útokov skrytá. Práve preto sa posilňuje dôraz na bezpečnosť API rozhrania, na Zero Trust architektúru a na nepretržitú detekciu. A čo budúcnosť? Umelá inteligencia, ktorá sama plánuje útoky, vedie phishingové kampane, obchádza detekciu, sleduje siete, riadi útoky na dodávateľské reťazce. Naša budúcnosť je však aj umelá inteligencia,
ktorá chráni systémy, odhaľuje zraniteľnosti a nahrádza nedostatok ľudí v bezpečnostných tímoch. To nie je vízia. To je súčasnosť. AI agent nie je len digitálny nástroj. Je to stratég. A v rukách správneho alebo nesprávneho človeka môže prepisovať pravidlá hry. Report bezpečnosti pripravil tím Ellison Slovakia.